patrila k najdôveryhodnejším špiónom druhej svetovej vojny. Zamiešali sme sa s Lauzenom do davu a na jeho tvári som videla zdesenie. Je to škoda, mohli ste mi veľmi pomôcť. Príbeh o špionáži i tajnej láske. A urobíme aj nemožné, aby sme ho ochránili pred zatknutím. Vo francúzskom dokumente Dvaja proti Hitlerovi. V premiére k dňu víťazstva nad fašizmom v stredu o 20:10 na Dvojke.